Začnem tým najdôležitejším. Progresívne Slovensko je stranou odborníkov a odborníčiek. Tradične a dlhodobo sme veľmi silní v takých oblastiach, ako sú ľudské práva, zahraničná európska politika, podnikateľské prostredie, ochrana životného prostredia, či vzdelávanie alebo kultúra. Za ten posledný rok, odkedy som aj ja predsedom Progresívneho Slovenska, sme sa zároveň posilnili o špičkových ekonómov Štefana Kiša a Tomáša Helebranta a spolu s nimi sme vybudovali najsilnejší ekonomický tím v slovenskej politike. Zároveň sme získali na oblasť zdravotníctva Oskara Dvořáka. A veľmi ma teší, že dnes vám môžem predstaviť novú posilu, nového odborníka, nového člena Progresívneho Slovenska. A je ním legenda boja proti zločinu, proti organizovanému zločinu na Slovensku, bývalý policajný prezident, bývalý policajný viceprezident, pán Jaroslav Spišiak. Veľmi ma teší aj dôvera, ktorú týmto vkladá do Progresívneho Slovenska a vôbec do slovenskej politiky. Viete, ja to v poslednom čase počúvam na každom kroku, kamkoľvek ideme po Slovensku a v poslednom mesiaci sme boli v každom krajskom meste, kde sme mali diskusie s občanmi a všade počúvam to isté. Ľudia už majú dosť chaosu, majú dosť toho konfliktu, ktorý dnes vládne v slovenskej politike. Už si naozaj prajú koniec tohto bezvládia, v ktorom sa Slovensko potáca a ktoré nám tu zanechala tá rozpadnutá koalícia. Zároveň ale dodávajú jednu veľmi dôležitú vec, že nechcú ani návrat Roberta Fica a jeho mafiánskych praktík. A ak si prajeme pre Slovensku takú budúcnosť, to znamená budúcnosť bez chaosu, ale aj bez zlodejov, tak musíme ponúknuť víziu právneho štátu, spravodlivosti pre každého, bez ohľadu na to, koľko má vplyvu alebo koľko má peňazí. Musíme ponúknuť ľuďom nádej, že Slovensko môže fungovať ako normálna, bezpečná, férová krajina pre všetkých. No a presne toto sú témy, na ktorých budeme spolupracovať s Jaroslavom Spišiakom. Do Progresívneho Slovenska prináša 30 rokov skúseností z polície až po tie najvyššie miesta, prináša rozvahu, prináša nespochybniteľný morálny kredit, aj nespochybniteľnú odbornosť v agende ministerstva vnútra, vnútornej bezpečnosti a boja proti zločinu. A ja som veľmi rád, že človek takéhoto rangu, že takto kvalitný odborník je odhodlaný s nami formovať lepšiu budúcnosť pre Slovensko. Takže vítajte v PS, veľmi sa teším. Ďakujem. A týmto dávam slovo pánovi Spišiakovi, prosím. Ďakujem za slovo a ďakujem aj za úvodnú reč, ktorá bola taká, že som si uvedomil, že do čoho vstupujem, aké nádeje sa vkladajú do toho, čo mám reprezentovať a prezentovať v tejto politickej strane, ktorá sa odhodlala zvrátiť ten chaos, odhodlala sa nastoliť poriadok, odhodlala sa pre všetkých občanov Slovenskej republiky garantovať zachovanie ľudských práv a všetkých práv, ktoré sú nevyhnutné pre pokojný, rozvíjajúci sa život. To je pre mňa obrovský záväzok. A teraz by som v krátkosti povedal, že prečo som sa rozhodol vstúpiť do politiky, čo ma k tomu motivovalo, lebo som celú svoju profesnú kariéru bol apolitický. Neprejavoval som sa nikdy politicky, nikdy som nespochybňoval žiadného politika. Vždy som hovoril o tom, že mňa zaujíma zločin, zločinci. Ak sa do cesty, tejto cesty dostane hodzaj nejaký politik, tak v podstate nie preto, že je politik, ale preto, že je podozrivý z páchania trestnej činnosti. Niekoľkrát som sa vyjadril, že do politiky ani nevstúpim, ani nemám také ambície. Dokonca ja viem, že nie som rodený politik, nie som retoricky až tak zdatný, aby som mohol rečniť ako politici, ale napriek tomu som sa tak rozhodol. Toto je pre mňa veľmi významný deň, lebo musím zmeniť vlastne celý svoj život, ktorý som doteraz robil. A že prečo? To vám teraz chcem vysvetliť. Začínal som ako mladý policajt
ešte v socializme a fandil som demokratickým procesom, fandil som revolúcii, tešil som sa so všetkými mladými, ktorými som sa poznal, že konečne tu bude sloboda, konečne tu bude demokracia. A zistil som, že neoddeliteľnou súčasťou tejto slobody je aj organizovaný zločin vo svojich všetkých formách, od brutality až po sofistikované nadnárodné konglomerácie, ktoré odčerpávajú a škodia spoločnosti, škodia tej demokracii, parazitujú, priživujú sa na nej a v konečnom dôsledku vždy tým občanom vznikajú tie najväčšie útrapy. Fyzicky, osobne si všímajú iba tú brutalitu, znásilňovanie, bitky, rozvracanie, výbuchy, vraždy. Vtedy si uvedomujú, že ten organizovaný zločin je fakt nebezpečný, ale potom tie sofistikované formy, ktoré sú oveľa, oveľa nebezpečnejšie, ktoré sú už prepletené so štátnym aparátom, dokonca štátnym aparátom sú kryté, podporované, to je to najnebezpečnejšie, čo dokáže rozvrátiť úplne demokratický systém. No a ja som sa rozhodol, že proti tomuto budem bojovať, čo mi sily stačia, celú svoju profesnú kariéru. Ako mladý som bol ustanovený do funkcie okresného riaditeľa. Tam som s týmito silami bojoval na ulici, v kompetenciách okresného riaditeľa. Potom, ako mladý, 37-ročný, som bol ustanovený do funkcie prvého viceprezidenta a šéfa služby kriminálnej polície a všetky skúsenosti, ktoré som čerpal na tých uliciach, som chcel preniesť do týchto vyšších, sofistikovanejších fóriem boja proti kriminalite a som to aj urobil. Zreformoval som celú službu kriminálnej polície, zriadil som a útvary, ktoré dodnes existujú, volajú sa tak, ako som ich ja nazval, až na NAKU, pôvodne som ju nazval UBOK. To znamená, že pred tými 20 rokmi som už vytvoril niečo, čo do súčasnosti existuje. A až teraz, keď tá polícia má naozaj slobodné ruky, sa prejavuje efektivita týchto útvarov, ktoré som v podstate konštituoval. Ale čo musím povedať? Po vytvorení špecializovaných pracovísk boja proti organizovanej kriminalite, úradov špeciálnych policajných činností, ochranných služieb. Reštrukturalizoval som policajný zbor na také formy, aby mohla byť polícia efektívna v boji proti organizovanej kriminalite. Lenže z politických dôvodov som musel odísť z policajného zboru a nemohol som dokončiť prácu reformnú, preto lebo mi to nebolo umožnené. Následne v roku 2010 som bol zas pozvaný ministrom vnútra do funkcie prezidenta. Myslel som si, že potom, v tomto čase, dokončím prácu, dokončím reformy, nielen formálne, ale aj metodicky, procesovo, tak, aby policajný zbor bol efektívny. Zas kvôli politike, keď padla vláda, prišla iná politická garnitúra, zas mi v tom bolo zabránené, musel som odísť. Teraz minister vnútra, terajší, keď bol nominovaný, ma oslovil, či by som mu nešiel robiť poradcu, lebo nevyzná sa v tých policajných bezpečnostných štruktúrach. Tak som si myslel, že teraz je tá chvíľa, kedy môžem dokončiť prácu. Viac menej policajný zbor do určitej úrovni sa aj podarilo zreformovať zas tie súčasti, ktoré sú určené na boj proti tej najzávažnejšej kriminalite. Výsledky je vidieť, lenže to je ten paradox súčasnej situácie, že tie výsledky vidieť, tí, ktorí chcú, ich vidia, tí, ktorí nechcú, tak útočia. Policajti, ktorí sa pustili do tej práce s tými rozviazanými rukami, robia svoju robotu a napriek tomu celá situácia spoločnosti vyzerá ako chaos, ako keby sa robilo niečo zle.
zas vidím, že tá politika je tak nastavená, napriek tomu, že prezentovala, že ide bojovať proti organizovanej, proti mafii, proti všetkému zlému, všetkých pozatvárajú. Keď to polícia začala robiť, nikto sa ich nezastal, nikto z politiky. Dokonca neboli spôsobili alebo schopní upraviť legislatívu tak, aby tí policajti mohli dokončiť svoju prácu. Boli dokonca nazývaní politikmi, že sú mafiáni. Nebola politika schopná zreformovať prokuratúru Slovenskej republiky a ďalšiu legislatívu, ktorá je nevyhnutná pre dovršenie boja proti tej najzávažnejšej kriminalite. No, čiže usúdil som, že ako by som ešte mohol dokončiť to, čo som začal, keď z tej strany policajtej to už ďalej nejde. Lebo tá strana politická není spôsobila alebo vytvára chaos, dokonca sa zastáva v niektorých prípadoch negatívneho pôsobenia legislatívy, není ochotná reformovať a tak ďalej. Čiže zvážil som, ako by som mohol pomôcť. No a preto som sa rozhodol, že keď už nejak nie, tak musím ísť do tej politiky a alebo snažiť sa o to, aby tí policajti mali ten potrebný legislatívny, morálny kredit, krytie a zabezpečenie kľudu a pokoja pre svoju prácu. Preto do politiky. A teraz prečo práve do progresívneho Slovenska? No, do progresívneho Slovenska preto, lebo je to strana prevažne mladých ľudí, ktorí chcú a prezentujú, že chcú zastaviť ten chaos, ponúkajú odbornosť, ponúkajú cieľavedomosť, ponúkajú kľud, neponúkajú šváry, neponúkajú útoky, neponúkajú, ako by som to nazval, nezhody, osočovanie, kritizovanie sa navzájom, ale ponúkajú teda normálnu, odbornú politiku. A keď som sa s nimi stretol, tak som im to videl na očiach, že títo ľudia to naozaj myslia vážne. Doposiaľ sú nezašpinení tou politikou. Nemusia sa vyhovárať, že teraz to budeme robiť inak, lebo doteraz to nejak nešlo. Tak preto progresívne Slovensko. Lebo aj ja s tými svojimi najväčšími reformami som bol v podstate mladý, najmladší zo všetkých vždy. 34 ročný okres riaditeľ, 37 viceprezident, 42 som mal, keď som bol prepustený z polície prvýkrát a už všetky reformy boli vykonané. Tí starí policajti by neverili, nechápali, o čom ide. Mysleli si, že len rozvraciam policajný zbor, rozvraciam staré zažívané štruktúry. A preto som si myslel, že mladým ľuďom treba dôverovať, som to zažil na vlastnej koži, treba veriť. A ja im verím a veľmi si vážim, že veria aj oni mne. Dlhé rozprávanie som mal s predsedom strany, ktorého si vážim, ktorý je garantom toho, že to, čo hovorí, aj naozaj urobí. Nie len hovorí, že to chcem, ale že to aj dokáže. Aj všetci, ktorými som sa rozprával v tejto politickej strane, sú odborníci. Vedia presne, čo by chceli, majú presné predstavy a plány, ktoré treba len zrealizovať. No a dúfam, že sa im to alebo nám spoločne podarí. To je všetko, čo som chcel povedať. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A teraz je priestor pre vaše otázky, či už na mňa, alebo na pána Spišiaka. Prosím. Rozprávali aj s viacerými odborníkmi. Pán Spišiak bol pre vás voľbou číslo 1?
Tak tým, že tu stojí, tak áno. My sme sa rozprávali za posledné mesiace s mnohými odborníkmi práve na oblasti, ktoré som už aj spomenul, a kde sme aj cítili, že potrebuje Progresívne Slovensko posilniť expertízu, odbornosť, aby sme vedeli ľuďom, voličom ponúknuť ten najlepší program a ľudí, ktorí ho budú garantovať. A niektoré tie konverzácie naďalej prebiehajú. A teraz v tejto chvíli by nebolo odo mňa korektné tých ľudí menovať, ale tým, že pán Spišiak tu stojí so mnou a tým, čo má za sebou, tým, aký má kredit, akú má skúsenosť, tak jednoznačne je našou voľbou. Tam nie je veľmi o čom. Prosím. Ja mám rešporána Tereska. Pána Spišiak, aj na vás. Prosím, na, ešte prvý. Na vás, pán predseda. Pán Fico už stihol v predstihu zaútočiť aj na pána Spišiaka, aj na PS s tým, že on obvinil vlastne pána Spišiaka, že je človekom pána Világivo. Mohli by ste na to reagovať? Tak môžem prvý reagovať. Aj som reagoval vtedy a veľmi stručne. Keď na vás útočí Robert Fico, či už na našu stranu, alebo na pána Spišiaka osobne, tak to je pre mňa signál, že niečo robíme dobre. A že to rozhodnutie o spolupráci bolo dobré. Naopak, keby začal chváliť či už pána Spišiaka, alebo mňa, tak by som začal rozmýšľať, že niečo robím zle. A bolo by to signál, že to nie je dobrá cesta. Takže toľko za mňa. Robert Fico sa zjavne bojí. Všetko, čo robí, tomu napovedá, že sa bojí spravodlivosti. A myslím, že aj tento útok o tom vypovedá, je to súčasťou toho, kým Robert Fico je. Pre nás to iba znamená utvrdenie sa v tom názore, že to bolo dobré zahájiť tú spoluprácu s Jaroslavom Spišiakom a veľmi sa na ňu tešíme. Ale môžete doplniť. K tomuto by som povedal len toľko, že moje rozhodnutie ísť do politiky je moje vlastné. Preto som tu trochu obšírne rozprával, že čo je môj cieľ, prečo to robím. Oveľa jednoduchšie a možno pre viac ľudí aj pochopiteľnejšie riešenie, alebo riešenie je to, čo prezentuje pán Fico, že mi to bolo prikázané a že tu mám plniť nejaké úlohy nejakého oligarchu. No, ja som si v tomto Progresívnom Slovensku so všetkými ľuďmi, s ktorými som sa stretol, videl som ich na očiach, že oni týmto rečiam neveria. Oni sú ešte mladí a oni chcú niečo, oni vedia, že človek chce a musí a ide a robí to sám z vlastnej iniciatívy, lebo niečo chce dosiahnuť. Čiže toto ma motivuje o to viac, že v tejto strane ma takto privítali a nerozmýšľajú nad tým, že prečo to tento človek robí. Veria mi, že robím to preto, lebo chcem niečo dosiahnuť. Chcem pomôcť. Asi myslím, že to je to najlepšie, čo sa pre túto republiku urobiť dá. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ak nie sú ďalšie otázky, tak sme radi, že ste boli na našej tlačovej konferencii. Ďakujem za účasť, teším sa na budúce, na ďalšie tlačové konferencie Progresívneho Slovenska. A prajem ešte všetkým pekný deň. Hej, dobrý deň.